Zajtrajší protest proti Čaputovej organizujú ľudia, nie politici a už vôbec nie ja. Nepozeral som nedelné diskusie, venujem sa rodinke a na kolíkovú či cigánikovú fakt nemám žalúdok. To asi nikto príčetný. Píšu mi však ľudia: V Rajna Markíze zaznelo, že organizujem protest na podporu Rudolfa Huliaka. Len niekoľko poznámok pre spresnenie priateľa. Poprvé, Zajtra o 17. hodine sa pred prezidentským palácom spontánne organizuje protest proti prezidentke, ktorá nechce rešpektovať výsledky volieb a vymenovať vládu. Po druhé, nie je to protest o Rudolfovi Huliakovi, ale o princípe. Prezidentka nemá právo kádrovať ľudí kvôli ich názorom, pretože práve kvôli ich názorom si ich zvolili Slováci. A po tretie, ja nič neorganizujem, iba vyjadrujem solidaritu so Slovenskou národnou stranou, ktorá je aktuálne terčom útokov zo strany Čaputovej. Po štvrté, protest by mal byť občiansky a preto ani nepredpokladám, že tam budú prítomní politici. V prvom rade by to mali byť občania, ktorí volili Rudolfa Huliaka, ktorí sa zídu, aby legitímne odkázali prezidentke, že nemôže znásilňovať demokraciu. A že musí rešpektovať vôľu ľudí. A ja takéto protesty plne podporujem. Áno, SNS má moju solidaritu a som zdesený z toho, čo pácha Čaputová. To, čo robí, sakramentsky pripomína prevrat. Buďme však realisti. Ak sa SNS rozhodne dať na pozíciu ministra iného kandidáta a Rudolf Huliak s tým bude stotožnený, toto ich rozhodnutie budem plne rešpektovať. Vytáča ma ale ten dvojaký meter médií. Predstavte si, že by bol prezidentom Štefan Harabín a v roku 2020 by odmietol vymenovať polku Matovičovej vlády. Viete si predstaviť, aký kvikot by spustili liberálne médiá? Ale keď urobi to isté Čaputová Huliakovi, iba preto, že má iný názor, tak médiá tlieskajú, že aké je to skvelé. Farizej ak Čaputová ohrozuje vymenovanie novej vlády, ktorá vzýšla z volieb, ľudia majú právo protestovať, to je celé. Čaputová si zaslúži pocítiť, že Slováci si nenechajú skákať po hlave. Slováci sú múdri a vyspelí národ a vedia sa za seba postaviť. A rovnako aj SNS je skúsená strana a ja jej držím palce, nech sa rozhodne akokoľvek. Najdôležitejšie je, aby už čím skôr vznikla vláda a aby skončila čaputovská éra liberálneho teroru. Na tom sa zhodne väčšina Slovenska. Idem sa ďalej venovať rodinke, priatelia, a želám vám krásny deň. Len mi povedzte, ak ste náhodou pozerali, ako dnes v telke predstavili Cigánikovu. Minule sa Hlina oboril na Michelka, keď hovorilo o Cigánikovej, vraj je to politicky nekorektné, lebo slovo cigán sa nemá používať. Tak predpokladám, že by to sa už oficiálne predstavuje Rómiková. Bolo to tak? Krásnu nedelu.